Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, vitajte pri 24. podcaste. Máte zlú náladu, depresie, úzkosti, kožné problémy, problémy s chudnutím, máte slabú imunitu? Problém môže byť vo vašom druhom mozgu ktorým je vaše črevo a jeho mikrobiom. Moje meno je Aneta Parišková a mojim hostom je Petra Vadovičová z Biomedicínskeho centra Slovenskej akadémie vied. No a hovoriť budeme o tom, ako veľmi môže úprava vášho mikrobiomu čreva zlepšiť vaše celkové zdravie a aj náhľadu. Dobrý deň, pani doktorka, vitajte. Dobrý deň. Tak začneme pekne po poriadku. Čo vlastne ten mikrobiom je? Áno, mikrobiom, veľa, väčšinou aj odborných štúdí hovorí, že je to súbor mikroorganizmov, teda našich takých priateľských bakteriálnych kmeňov, ktorí sa nachádzajú na našom nielen traviacom systéme, ale samozrejme aj na koži či ďalších vlastne orgánoch. No ale my sa dnes zameriame na ten mikrobiom čreva. Čo všetko vlastne v tom čreve máme a prečo vlastne ho nazývame, ja som to povedala hneď v úvode, druhým mozgom? Uh -huh. Áno, v rámci zdravia a celkovo v rámci aj mikrobiomu. Mikrobiom, ako som spomínal, je to súbor organizmov, ktorý vlastne žije v tom našom traviacom trakte. A niekedy sa nám aj zdá, že keď máme na niečo chuť, tak nám ten sám organizmus povie, čo by bolo pre nás také najlepšie v rámci aj stravovania a tak ďalej. No a čo sa týka ako toho druhého mozgu, keď si predstavíme, že 70-80% imunity sa... Tvorí v tom trajvacom trakte, ale dokonca až 90% serotonínu, teda hormónu šťastia, sa tvorí v tom našom trajvacom trakte. Takže od toho závisí aj celkovo, celkovo to nastavenie v rámci našej nálady aj v rámci našej prevencie a zdravia. To znamená, že keď mám v nerovnováhe mikrobiom čreva, tak vlastne mám automaticky zlú náladu, pretože sa mi nedostatočne tvorí napríklad ten serotonín, hormón šťastia? A môže to tak byť. Čo všetko vplýva na to, aby sme vlastne mali v rovnováhe ten náš mikrobióm v čoreva? Ono samozrejme je veľa faktorov. Samozrejme tým, že keď sa, tu, keď sa rodíme, dôležité je to, že keď chceme mať naozaj ten mikrobióm naozaj, že pestri. A samozrejme, aby aj naša prevencia a to zdravie bolo veľmi e, kvalitné, tak samozrejme ten samotný ten pôrod je veľmi dôležitý. Tým, že vlastne dieťa sa tvorí a vlastne vyvíja a samozrejme ten pôrodnými cestami sa to osídli, e, ten plot, tak tým pádom vlastne sa aj tá imunita e, a to osídlenie e, na toho daného organizmu vlastne v akože prilepí, ale tým, že vlastne sa tvorí vlastne aj tá imunita. Aj, to, aj tým spôsobom e, toho, e, celkovo toho pôrodu je veľmi dôležité, samozrejme potom neskôr aj v rámci stravy, keď napríklad matka dlhodobo kojí, tak tým pádom má tiež bakteriálne kmene, hlavne tie zdravšie v rámci tej imunity. No a po tých troch rokoch, keď už vlastne dieťa má tú imunitu ako tak vytvorenú, potom závisí od toho aj to, že akú stravu príjma počas, počas dňa. Hej, že a po, počas celého života. Samozrejme tá strava a, a ten pohyb a celkovo to nastavenie z toho životného štýlu má veľký vplyv aj na kvalitu života, ale samozrejme aj ako prevencia rôznych ochorení. My sme začali tak od píky, že čo to ten mikrobi mikrobiom je. Vy ste tiež začali úplne od začiatku, od toho pôrodu. To znamená, ten mikrobiom sa, ma, sa nám vlastne začína vytvárať už pôrodom. Ale keď teda porodí žena cisárským rezom, alebo sa jej nepodarí dojčiť, to neznamená predsa, že dieťa je odpísané na to, že bude mať ten mikrobiom zlý. Sú nejaké riešenia, ako to vlastne dostať do rovnováhy, aby to dieťatko malo. Neviem, dokedy sa ten mikrobióm vlastne ustaluje, vyvíja, či je to do toho roka alebo do troch rokov? Do tých troch rokov sa spomína, uh -huh. že keď sa musí vlastne, tvoriť tá imunita. Ako sa to dá napríklad kompenzovať? kompenzovať? To znamená, keď mamička porodí dieťa císarským rezom a napríklad nemôže ho dojčiť. Ako to vie vykompenzovať? Uh -huh. Ono samozrejme, dnešná veda tým, že riešime otázku hlavne toho čreva a celkovo aj toho nastavenia detekcia tých bakteriálnych kmeňov, ktoré človeku chýba, vieme ich samozrejme potom doplniť a tým pádom potom aj to nastavenia prosperita, to daného organizmu je oveľa kvalitnejšia aj v rámci zdravia. Niež napríklad veľa, veľa ľudí, veľa v rámci odborníkov uh, sa... Sledujú sa rôzne bakteriálne kmene. poznáme treba sa laktobacíly, bifidobakterie, bakterie ako bifidobakterie, ktoré sú bakterie väčšnej mladosti, trebárs. Hej, že vlastne či čím, čím máme viacej, tak tým pádom máme menej predispôzit na, na rôzne ochorenia. Vekom samozrejme, ako sa hovorí, že e, e, organizmus zreje do krásy, tak samozrejme tie bakteriálne kmene je dobré niekedy aj doplňať. A samozrejme máme aj rôzne baktérie, ako napríklad fusobaktérie, takisto aj šigela, ešeriakoli, či už napríklad fermicutes baktérie, to ako, ste hovorili na začiatku, že to sú bakteriálne kmene, ktoré nám hovoria aj o tom, ako to vlastne vyzerá s našim metabolizmom aj v rámci treba, z metabolických ochorení a tak ďalej. No, ja som hneď v úvode povedala, že čo všetko vlastne nám tento mikrobióm čreva ovplyvňuje. My si to postupne rozmeníme na drobne. Povedzme si ale, koľko tých prospešných baktérií, alebo celkovo aj možno neprospešných, aj škodlivých, koľko ich vlastne v tom čreve máme mhm. zhruba? Áno. Ono, keď bol napríklad aj bol analyzovaný ten ľudský genóm, zistilo sa, že, že samotné tie mikroorganizmy majú obela viac tých genómov ako samotný ten človek. Takže to je ako, na, ako náš taký druhý mozog, ako sa hovorí, že samotné to nastavenie a, to, a tie čreva majú, majú veľký význam v prevencii rôznych ochorení. Čo všetko to môže vlastne ovplyvniť? Ja som spomenula um, dobrú náladu, uh -huh. hey, spomenula som depresie, spomenula som úzkosti. Um, niekde som čítala, že dokonca môže tá, ten črevný mikrobióm súvisieť aj s autizmom u detí. Um, čo všetko to vlastne môže uh, ovplyvniť? Áno. Tá kvalita mikrobiomu. Áno. Ono samozrejme, ako sme hovorili, veci v dnešnej dobe vedia zistiť, ktorý bakteriálny kmeň člo kmen človeku chýba. Hej, tým, že napríklad to črevo je veľmi dôležité kvôli tomu, lebo tam je proces trávenia a vstrebávania. Ale samozrejme, keď napríklad ľudia majú ťažkosti, či už nejakou intoleranciou, treba sa v dnešnej dobe exém, alebo tá priepustnosť čreva, úzko súvisí priepustnosťou kože. Ono to je, je taký e, názov je špec, špecifický likigat, ktorý je veľmi dôležitý, e, že ako náhle máme priepustnosť čreva, alebo krvácavosť, alebo nepomer tých bakteriálnych kmeňov, tak všetko sa nám vlastne objaví na, tom, na tej koži lebo my ako, ako, ako bytos, teda ako človek, vieme na, na základe tých zmyslov, teda oči, kože, aj, aj chuť, aj celkovo, aj, aj čuk vlastne zistiť na tej koži, že sa niečo nám deje. A to je taký varovný signál, že niečo nie je v poriadku v rámci, v rámci toho čierneho mikrobiomu. Samozrejme, to je pre, prepojené či už v rámci uh, kože, samozrejme aj s tým nastavením, čo sa týka toho psychického, a takisto aj v rámci toho trávenia a vstrebávania. S čím súvisí to, že v dnešnej dobe má veľa ľudí, veľa detí rôzne intolerancie, alergie a vlastne aj tie všelijaké duševné problémy? Súvisí to s tým, že majú v nerovnováhe ten mikrobiom a čím je to spôsobené konkrétne? Je to životným prostredím, alebo stravovacími návy, návykmi, prečo to tak je? Áno, samozrejme ten mikrobióm sa mení podľa rôznych faktorov. To znamená, že či už tou porodnou cestou, ako sme si povedali, tou, tý, tou, tým, tým dojčením, takisto aj v rámci stravovania, aj pohybovou aktivitou, ale samozrejme aj zmenou prostredia. Napríklad diváci, ktorí žijú treba v Austrálii alebo v Amerike, majú úplne iný mikrobióm ako my tu na Slovensku, lebo to závisí aj od určitých vlastne aj od, od podnebia, ale samozrejme aj od tej stravy. Hej, že vlastne tá strava je vlastne základ toho e, nášho fungovania, našej energie v rámci, v rámci bytia, lebo väčšina ľudí si myslí, že vlastne ten mikrobiom začína v trvecom trakte. Nie je to tak, je to vlastne trošku inak s tým, že ten mikrobiom začína už v To znamená, že máme tiež nejaké tie osídlenie v, tom, v tej ústnej a podľa toho napríklad aj Veľa vedcov zistilo naozaj, že to trávenie, strebávanie je veľmi dôležité aj v rámci tej konzumácie stravy, aj toho pohybu, aj tej motility čliem. To sú ako také spojené nádoby. Uh -huh. To znamená, keď viem o niekom, kto má dobrý uh, mikrobióm, teraz ano. to preženiem, tak vlastne boskávaním sa s, s ním môžem seba osídliť nejakými dobrými prostečnými baktériami? Uh, áno. Boli vlastne aj také vlastne, uh, štúdie, aj klinické štúdie naozaj, že, že zmena dokonca... Uh aj tá výmena tých, uh, samozrejme, tých telesných tekutín a a tak ďalej, tak, tak ono to má veľký význam uh, aj v rámci toho mikrobiomu. Hej? Aj tá samotný, keď sa niekým poboskáte, tak je určite vlastne aj, aj ten serotonín sa vytvára, aj ten hormón šťastia, keď je človek zalúbený, tak uh, je to viac uh, aj tých endorfínov, ak sa hovorí, tak aj ten mikrobióm je prospešnejší a, a, človek tak vyžaruje. Hej? To znamená, že uh, aj to nastavenie v rámci trávenia a strebávania aj tej psychické nálady, je to úzko všetkým poprepájane. To znamená vlastne aj ten mikrobióm, ktorý máme v ústach, súvisí s mikrobiómom, ktorý máme v čreve. Áno, áno. Vy ste už spomenuli napríklad to, že cestovanie môže byť nejakým negatívnym faktorom, ktorý nám negatívne ovplyvňuje ten mikrobióm. Áno. Keďže sa veľa cestuje po ano. svete do exotických krajín. Čo ešte vlastne negatívne? Čím si robíme zle tomu nášmu mikrobiomu? Čím vlastne strácame tú rovnováhu? Áno. Náš, vlastne, náš mikrobiom má veľmi rád fermentované potraviny. To znamená, že ktoré prechádzali vlastne rôznym kvasením a tak ďalej. Keď si predstavíte, že naše telo je ako taká fermentovaná nádoba, teda teraz je fermentor a doplní tam tie dané prebiotické, prebiotické bakteriálne kmene, tak tým pádom lepšie ja je lepšie trávenie, vstrebávanie, Hej, v rámci toho trávenia. A napríklad náš mikrobiom mikrobióm nemá rád napríklad trvalivé potraviny, ktoré, ktoré sú, keď napríklad porovnáte treba a chleba, ktorý je napríklad kváskový, vytvorený ako naozaj, že doma a tak ďalej. Alebo napríklad, ktorý zistíte, že, že obsahuje viac iných zložení, ktoré potrebujete. A tak zistíte, že lepšie je to trávenie a strebávanie, keď to máte doma vytvorené v rámci domácich potravín a v rámci aj tých uh, vytvorených treba tých jogurtov, čo si doma človek môže spraviť. Hej? Alebo rôzne také potravín, ktoré sú naozaj prospešné, či už kyslá kapusta, čo, čo človek má veľmi rád. A takisto napríklad je domáca brinza a tak ďalej. To je veľmi dôležité v rámci toho trávenia a strebávania že vlastne tie mikrobiomára, takéto kyslomliečné, aj fermentované potraviny a tak ďalej, ono sa to potom vlastne objaví aj v rámci tej výživy a celkového toho prospevania toho organizmu. Samozrejme, ako ste spomínali, v rámci toho, že keď človek cestuje, tak niekedy ho môže aj niekedy faranum, faranum a pomsta alebo takéto niečo, že, že niekedy je viac doma ako a na pláži, hej. Takže dôležité je to, že naozaj že naozaj menšom množstve, ako som aj ja spomínam, že neexistuje ani zdravá, nezdravá potravina, všetko je o tých množstvách. Ako náhle si dáme do toho organizmu, do toho čreva a, a to, to jedlo v menšom poč počte a, a menšej porcii a naozaj vnímame to jedlo, m, naozaj, že nekonzumujeme tak na, unáhle, nekedy náhodou vidíme niekde na dovolenku alebo tak a niekedy sa nám takto môže pomstiť, hej, že vlastne tým, tými načkami a podobnými vecami, ale tým, že doplníme si pravidelne tú stravu v menšom množstve, ochutnáme zistíme, že ako to funguje a celkovo, aby nám to hlavne aby sme to jedlo brali tak, že je to ako príležitosť ako čerešnička čele, na torte byť s niekým a, a nie, že aby sme to jedli rýchlo a bez toho, že by sme si to jedlo aj vnímali. Preto je to dôležité vlastne aj tá osnadotina tým, že je tam ten mikrobiom a tam začína, tak aj tie celkovo tie sliny, šťavy, chute, všetko vlastne aj ten jazyk má vlastne tých 5 uh, daných tých chuťových pohárikov, vlastne to dôležité tiež uh, vlastne nastaviť, aby si ten bakteriálny kmeň potom uh, v rámci toho trávenia lepšie to prešlo vlastne tým našim trajacím traktom. Keď sa rozprávame o tejto téme, samozrejme na prvom mieste bola definícia, čo je to mikrobiom, ale myslím si, že je veľmi dôležité aj povedať si a ujasniť si, aký je rozdiel medzi probiotikami a prebiotikami. Ano, Skúste to nejako laicky, ľudsky vysvetliť. Ano. Keď si predstavíte napríklad, jednoducho máte nejakú tú kvetinu, trebárs máte v zemi kvetinu a, a tá kvetina je a tá zem ako naše črevo, hej, trebárs. A kvetina je ako to probiotikum, ktoré, ktoré tam rastie na tom čreve, žije tam a tak ďalej. A keď tú kvetinu vlastne polievame, teda tým prebiotikum, ako prebiotikum je tá potrava pre tie bakteriálne kmene, tak tým pádom aj tá kvetina nám samozrejme lepšie kvitne a samozrejme nie, že ju zalievame, ako som to teraz vysvetlila v rámci tých potravín, že, že, človek rýchlo je alebo veľa zalieva tú kvetinu, ale postupne vlastne tým, že doplníte určité malé množstvo tej potravy a celkovo tá, tá kvetina aj ten mikrobióm a tie bakteriálne kmene, ktoré tam vlastne máme v tom našom trávacom trakte, tak oni vlastne nám tam žijú, prežívajú s tým, že nám pomáhajú v rámci trávenia, strebávania e, rôznych potravín a tak ďalej a to sa všetko vlastne objaví aj na tom zdraví. Takže jednoducho povedané, probiotika sú vlastne bakteriálne kmene, ktoré tam chceme doplniť, ak ich tam nikto nemá a prebiotika sú vlastne potrava pre tie bakteriálne kmene. A čo im tak najviac chutí? Už ste spomínali fermentované potraviny, ano. že chutia tým našim prospešným baktériám. Ano. A čo im ešte chutí? Napríklad vláknina, alebo stále sa odporúča veľa vlákniny? Áno, vláknina, ono samozrejme je známe, že Európania maj, majú veľký deficit v rámci vlákniny. Hej. A preto je dobré ich doplňať. A tu hlavne tú vlákninu, či už vo forme fruktózy, teda alebo ovocí, alebo v rámci zeleniny čím viacej zelenina je vlastne menej tých pesticídov a tak ďalej, ale čím viac napríklad pestujeme doma, staráme sa v rámci záhradky, je to aj pre nás potešenie, hej, že si niečo aj, aj vytvoríme, ale samozrejme, že to s radosťou aj zjeme. A, tá, a hlavne tá zelenina má svoju chuť, čerstvosť a keď to doma pripravíte, je to úžasné. Ale toto je ideálny stav. Áno, Nie áno. každý má takéto možnosti. Ak si už máme vybrať, lebo však žijeme v ére vyživových doplnkov, uh -huh. postačí kúpiť si nejakú vlákninu v lekárni niečo takéto nejak vo forme výživového doplnku, keď teda nemám takéto možnosti vlastnej záhradky ano, a tak ďalej. Áno, áno. No je to samozrejme individuálne, lebo na trhu je veľa, veľa rôznych produktov a tak ďalej a naozaj je dobré sa obratiť vždy na výživového poradcu, ktorý vám poradí ktoré potraviny a, a, a doplnky sú peňho čo najideálnejšie a naozaj je, je tam dôležitá tá hlavne si všet, treba všimnúť hlavne to zloženie čo čo obsahuje. Hej, že vlastne čo tam nejaké vitamíny, minerály a samozrejme aj doplnenie v rámci celkového nastavenia. Ono samozrejme aj, napríklad, keď trošku odbočím, tá vláknina veľmi dobre vlastne na kom je v spojitosti s vodou. Hej? Čím vlastne doplním aj ten pitný režim, tam je lepšia aj lepšia lymfatický systém, sa a samozrejme aj je, je tam menšie riziko či už nejakých metabolických ochorení, či už napríklad e, ťažkosti v rámci krvného tlaku, obezity tým pádom je to aj lepšie trávenie, strebávanie takže tá voda, vláknina samozrejme si viac zeleniny, ovocia a samozrejme ten pohyb tak sa nám to pekne vlastne objaví aj v rámci redukcie hmotnosti ale samozrejme aj v rámci celkové nálady mm -hmm. Nestačí len prísť do lekárne, keď už sa tu rozprávame o probiotikách a jednoducho si nejaké probiotika kúpiť? A možno nám napríklad aj uškodiť také, ktoré si kúpime nejaké univerzálne v lekárni? O, ono samozrejme sú rôzne. A, ako som spomenala, sú živé a neživé probiotika, hej, ktoré obsahujú tie, tie, živé bakteriálne a neživé bakterie. Samozrejme závisí od toho človek, akú má diagnózu. Hej. A dôležité je vlastne tiež si všimnúť aj to, že Napríklad u onkologických pacientov by sa nemali dávať tie živobakteriálne kmene, ale skôr tie neživé. To je veľmi dôležité aj v rámci tohto nastavenia. A hlavne ten lekárnik by vám mal povedať, že. Dokážu mať ale napríklad tie neživé taký istý účinok ako tie živé? Keď práve onkologickí pacienti môžu mať veľký problém s imunitou, uh -huh. postačuje doplniť teda do toho čreva tie neživé baktérie? Uh, áno, tým, že napríklad v dnešnej dobe vedci vytvárajú a vytvorili vlastne uh, probiotika, ktoré sú ušetrované patentovanou metodou tyndalizácie. A oni vlastne fungujú na signálnej molekule, ktoré vlastne pomáhajú vlastne zaceliť tú priepustnosť čreva a tým vlastne tú akermanciu mucinu, ten bakteriálny kmeň vlastne nám pekne aby to črevo nebolo presakujúce, krvácajúce, tak tým pádom vlastne zabraňujú aj únik tým, tým, tým prospešným bakteriálnym kmeňom. Takže naozaj závisí od toho, čo si človek kupuje. Samozrejme, už to, to vlastne komunikácia, že kto má treba nejakú diagnozu, lebo každý, kto sme tu aj v rámci divákov, tak každý má ten mikrobióm iný. To je to úžasné, že vlastne veci to už vedia zistiť, detekovať a vlastne doplniť tie bakteriálne kmene. A môže sa stať, že vlastne si nakúpim dobrej viere z lekárne, teda ako vyživový doplnok, a vlákninu, nakúpim si probiotika a že mi to môže aj uškodiť? Áno, tým pádom vlastne my do toho čreva, keď sa tak ako na to pozrieme, do toho čreva nevidíme a vlastne zistíme, že áno, že treba, že keď človek užíva nejaké tie antibiotika, mal by užívať aj, aj, aj tie probiotika, aby tá čevná vlastne mikrobiota bola vlastne v rovnováhe. Ale niekedy sa nám môže stať aj to, že tí ľudia v tom trevacom trakte sa zvýši aj ten pomer bakteriálnych kmeňov, ktorý tam už máme. A tým pádom vlastne je aj ten diskomfort toho daného pacienta toho daného klienta. To znamená, že keď si navýši nejaký ten... Nie je to v podstate v rovnováhe, ten, uh -huh. ten, ten, ten mikrobiom. Respektíve, môže to zvýšiť niečo, čo mi spôsobuje nejakú intoleranciu a, a niečo podobné? Áno napríklad máte, máte niečoho veľa a vy to napríklad ešte navýšite v rámci tých bakteriálnych kmeňov, v rámci tých živobakteriálnych kmeňov, tak môžete mať taký ten diskomfort. Nie je to v rovnováhe. Bolo by dobre, keby to je aj v rámci probiotík, prebiotík, aj celkovo tých bakteriálnych kmeňov v rovnováhe. Je rozdiel v tom, či si kupujeme probiotika pre detí alebo pre dospelých alebo je to v zásade veľmi podobné? Uh, samozrejme závisí od toho, uh, podľa toho samozrejme aj od toho dávkovania. Hej? Keď, keď, napríklad uh, postupne, keď tamozrejme indikácia aj, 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 aj pri liekoch, hej? Uh, v podstate aký je rozdiel medzi liekom a jedom, všetko je vlastne o tom množstve. Hej? Že, že vlastne uh, je to individuálne a tým pádom aj to dávkovanie je individuálne pre toho daného jedinca. Hej? Závisí od toho, že, že čo rieši ten daný problém. Aký problém? Ako veľmi ovplyvňujú náš mikrobióm napríklad antibiotika? Už ste spomínali, že naše baktérie v mikrobióme, prospešné baktérie, mm -hmm. nemajú radi napríklad trvanlivé potraviny. Ako veľmi sú problémy, ktoré deti napríklad majú, spôsobené aj tým, že často sú im podávané antibiotika? Je to dôvod, prečo napríklad uh, majú rôzne intolerancie, alergie, kožné uh -huh. problémy? Uh -huh. Áno. Uh, ako som spomenala, vlastne tá, tá črevná uh, mikrobiota, vlastne tam vysvetlím to úplne jednoducho. Vlastne tie, keď si predstavíte, máte črevo a máte tam určitý ten, ten hlien, teda tú akermanciu ktorá je veľmi dôležitá na to, aby to črevo nebolo priepustné, krvácajúce. A antibiotika čo urobia? Oni vlastne urobia tak, akože tú nerovnováhu a, a, zničia inak povedané aj tie dobré prospešné bakteriálne, hej, keď sú napríklad širokospektrálne alebo tak ďalej. No a vlastne preto sa aj indikuje, aby človek užíval aj tie probiotika, aby sa vlastne doplnila tá mikrobiota v rámci toho tenkého hrubého čreva a celkovo toho, toho, toho traktu. Ako náhle vlastne, keď dlhodobo človek užíva tie antibiotika a tak ďalej, tak ono sa dochádza k tomu, že vlastne to črevo môže byť aj krvácajúce, presakujúce a tak ďalej. A to sa nám potom objaví na tej koži. Ako som spomenal, lebo väčšinou napríklad aj histaminikov, vlastne oni majú vlastne tak, takú drsnejšiu kožu. Hej, a keď napríklad doplňa si treba to, to bezpečné probiotikum, a vlastne tekuté, tak ono to vlastne potom vlastne tá strebateľnosť a vlastne sa to objaví, tá priepustnosť čreva je úzko súvisí s tým prepojením črevo aj samozrejme mozog, ale samozrejme aj koža. Ono to je vlastne naozaj, že čo v dnešnej dobe aj po covide je naozaj tam 70-80% imunity a je to dôležité kvôli tomu, že inak pôsobí aj ten organizmus, ale zároveň pomáha v rôznych ochoreniach a rámci prevencie. Uh -huh. Čo všetko dokáže vyriešiť to, keď naozaj uh, mi bude ten mikrobióm fungovať, preženiem to, stopercentne? Uh -huh. uh, môže to vyriešiť aj také uh, veľké problémy, ako sú napríklad u detí um, autizmus, ADHD, depresie, mm -hmm. ktorými trpí veľa detí. Myslíte si, že je možné to vyriešiť, aj takéto veci? Mm -hmm. A ja keď som pozerala klinické štúdie, tak vlastne ak môžem do tohoto tiež načrtnúť, tak vlastne robili sa také klinické štúdie, kde vlastne myškám, ktoré mali doplnenie teda mikrobiom od od treba z parkinsonizmu, parkinsonizmu toho daného človeka a vlastne oni vlastne mali prejavy potom úzkosti depresie. Takisto aj u, u, u myške, ktorá bola zdravá, implementovala sa mikrobióm treba z ADHD, tak ona mala vlastne tiež prejavy také úzkosti a tak ďalej. Takže ono to má veľký význam aj v rámci toho nastavenia, v rámci toho mikrobiómu že takéto klinické štúdie vlastne sú k dispozícii, že ten mikrobióm naozaj má tú veľkú váhu a prejav toho daného organizmu. Pri rôznych... To znamená, že je riešiteľný napríklad aj um, autizmus alebo depresie sú riešiteľné cez to črevo? Áno, určite áno. S tým, že vlastne 90% samotného toho hormonu šťastia sa tvorí v tom tráviacom trakte a samozrejme aj v aj klinických štúdí, tak je možnosť samozrejme poriešiť aj tento problém. Samozrejme pod ohľadom odborníka a samozrejme aj nastavenie v rámci výživy. Je to taký ako komplexný systém. Hm. To sme teraz boli zamerané skôr na deti. Čo sa týka dospelých ľudí alebo starších ľudí, mm -hmm. stáva sa, že aj vo vyššom veku zrazu človek, ktorý alergie nemal alebo intolerancie, zrazu získa nejakú alergiu alebo intoleranciu napríklad na laktózu, ktorá je veľmi bežná. Čím to je, že sa to stane v takom vyššom veku? Ono... Zmení sa nejako ten mikrobióm vekom, Alebo prečo je to tak? Áno, ono sa to mení. Ako som spomenal, vlastne tým, že človek zreje do krásy, tak vlastne aj tie bakteriálne kmene sa pomaličky vlastne strácajú. Napríklad tie bifidobakterie, ktoré vlastne sú akože dôležité tým, že tou vlastne tá, tá, porodnou cestou, keď sa dieťa vlastne narodí, tak práve že dochádza k tomu osídleniu. A tá, tá imunita, keď sa tvorí, dokonca aj deti, keď majú Čím sú vlastne menšie, tak tým dokážeme vlastne zvládať rôzne ochorenia, ktoré by sme napríklad v neskôršom veku vlastne nezvládli. Ale tým, že vlastne doplníme si tie potravou, pohybom a samozrejme aj samozrejme tým upravou toho mikrobiómu, tak tým pádom vlastne vieme poriešiť aj tú otázku, čo sa týka tých intolerancií a samozrejme aj rôznych tých kožných problémov, lebo to priepostnosť treba úzko s to priepustnosťou kože. Takže sú tieto veci potom aj vo vyššom veku riešiteľné. Ano. Aký vplyv má na náš mikrobiom napríklad alkohol? Alkohol. No, samozrejme, je to dobrá otázka. Samozrejme, samozrejme rôzne ako v rámci fermentácie, rôznych týto samotným kvesením a tak ďalej, že ako to funguje. Samozrejme, má to veľký význam v rámci trávenia strebávania. a strebávania. Ako som spomenala na začiatku, všetko je o tých množstvách. Hej, keď, lebo čím, tým, tým, pádom, keď človek si doplní treba to vinko za čas, občas, aj v rámci tej nálady, je to v poriadku. Ale keď... Červené alebo biele? Ktoré je vhodnejšie? <laughs> samozrejme závisí od chuti. Hej, že, že kto preferuje, samozrejme ten, to, to, červené víno obsahuje resferatrol, ktorý máme veľmi dobre na tie červené krvinky. Ale samozrejme proti gustu žiadny disputát, ako sa hovorí, ale hovorím, že najlepšie je z, ka z každého trošku tým pádom aj, ten, aj, to trávenie, strebávanie, aj celkovo to nastavenie toho mikrobiomu má veľký význam v rámci či už potravy, ale samozrejme aj tej pohybovej aktivity. Takže kľudne, čo sa vám páči, je. Dobré? Takže koľko? <laughs> o, to je individuálne, naozaj. Aby ste boli v pohode. Lebo vlastne aj to vínko je fermentované, hej? Mm -hmm. Takže preto sa pýtam, keď ste spomínali, že tie baktérie mm -hmm. majú radi všetko fermentované. Toto fermentované ano. je. Ako je na tom tvrdý alkohol? Mnohí ľudia si dávajú napríklad ráno štamprlík mm -hmm. s tým, že si zabíjajú červíka. Mm -hmm. A, je to dobré pre ten mikrobióm? Alebo nie? Toto zabíjanie červíka Nezabíjajú a to aj tie prospešné baktérie? Dobrá otázka. No. Ono v podstate samotný ten pitný režim, ak sa hovorí, ale najlepšie je to naozaj, ako som hovorila, je to individuálne od toho daného človeka. Uh, malé množstvo, uh, keď, to, keď, to, keď to človek má rád, nech si to oplní ale vždy je to dobré napríklad aj v rámci stravovania. Väčšinou sa ma aj ľudia pýtajú, či existuje nejaké množstvo, koľko čo a tak ďalej. Neexistuje vlastne ani zdravá, nezdravá potravina, ale všetko je to o tých množstvách. Hej, napríklad kebyže máte chuť na klobásu alebo čo, dajte si, ale zase maličké množstva, doplňte si k tomu zeleninu, aby naozaj to trávenie, strebávanie bolo, bolo aj také lepšie. Hej, v rámci tých črevných bakteriálnych kmeňov a tak ďalej. Lebo napríklad tiež, kebyže máte chuť na, na, na niečo, treba na čokoládu, alebo na, na čo ja viem, na všeličo možné, tak ono vám tu sám, ten organizmus povie, že toto by bolo dobré dobre, ale je len na vás si povedať, že toto mi stačí a hotovo. Keď napríklad človek je napríklad veľký treba s obrovským množstvom niečoho, nejakú väčšiu, väčšiu porciu a nemá vlastne teda ten grelín, teda ten hormón, ktorý pomáha to, že je to človek už nasýtený tak vtedy je dobré si vlastne povedať v tom mozgu, že ja som tu ten pán, že, že stačí mi a tým pádom vlastne vidí, vidíme aj na sebe, že je to lepšie pre môj organizmus a tak ďalej a niekedy ten samotný ten mikrobióm niekedy povie, že doplnite si ešte do, niečo v rámci stravy, ale je, je, je dobré, keď niekedy sa hovorí, že rozhodnutie sa buď srdcom alebo, mozg, alebo hlavou, tak niekedy je, je dobré niekedy si povedať, že, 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 že dosť. A vtedy, viete, keď sa hovorí, v najlepšom treba prestať. Takže naozaj v rámci tej porcie si doplniť aj tú stravu, tak aby bola pres dobrá, prospešná pre ten náš mikrobióm a organizmus. Takže ten prvý mozog by vlastne mal efektívne komunikovať s tým našim určite. druhým mozgom, Áno, aby sme boli zdraví a šťastní. Áno. Vy ste už niekoľkokrát spomenuli, že vždy závisí od toho, čo konkrétne nám chýba. Mhm. Uh, už sa vlastne robívajú tzv. fekálne transplantácie. Mm -hmm. Čo to vlastne presne znamená? By ste mohli našim ano. divákom či poslucháčom uh -huh. vysvetliť vy. Áno, áno. Vlastne fekálna transplantácia, inak povedané, je to vlastne implementácia vlastne exkrementov daného darcu k tomu príjimateľovi. A samozrejme... V akých prípadoch sa to robí? Napríklad dlhodobo, keď napríklad máte ťažkosti v rámci imunity alebo ťažkých vlastne trevacích ťažkostí v rámci rôznych iných osídlení, v rámci toho mikrobiómu iných bakteriálnych kmeňov, ktoré vlastne by bolo dobre inak podporiť a samozrejme aj doplniť to, čo nám tam chýba. Na dnešnej dobe vlastne vedci vlastne vytvorili tiež treba kúru a celkovo vlastne aj taký na, na základe toho, že vlastne viete doplniť tie bakteriálne kmene na základe tých testov a samozrejme potom vlastne doplniť tie bakteriálne kmene už čo sami potrebujete. Hej? Sú nejaké negatíva pri tej fekálnej transplantácii? Mm -hmm. Ano. Pretože to vlastne dostávate všetko od toho ano, darcu. Ano, áno, Dokonca uh, sú je také akože uh, informácie, že keď napríklad zmena v rámci uh, nejakého orgánu alebo treba z nejakej inej časti, že náhodou sa, sa, sa stane, že človek inak vníma, že sa nejako zmenil alebo tak. <laughs> ale, ale tým, že vlastne dochádza treba zmene v rámci uh, toho darcu, ten, ten, ten darca samozrejme môže mať tie bakteriálne kmene, ktoré ten príjemca potrebuje, ale môže tam niekedy zaniesť niečo, čo nie je tomu telu prospešné, toho príjimateľovi. Tak je dobre naozaj istou tou individuálnou a personalizovanou formou toho vyšetrenia a tým pádom vlastne doplniť to, čo, čo človeku naozaj chýba bez toho, že by to bolo nejako inak doplnené tie bakterie, ktoré tam nemajú čo robiť. Toho príjemcu. A toto ako funguje? Pretože to je vlastne na poli vedy asi novinka, že teda nekúpim si v lekárni tie probiotika paušálne, všeobecne nejaké, ale že je to personalizované. To znamená, ako, ako to vlastne prebieha. Mhm. Tu sa vyšetrí stolica človeka. Mhm. Áno. My sa snažíme hlavne pôsobiť komplexne. To znamená, že už je vlastne tá starostlivosť, to znamená komunikácia s tým, s tým pacientom, klientom. Aké má samozrejme diagnózy, čo, čo potrebujeme vlastne zistiť a, a vlastne naozaj na zakej tej DNA sekvencie z vzorky vlastne stolice doplniť ten bakteriálny kmen, ktorý človeku chýba. Koľko to tak trvá, kým sa zanalizuje tá stolica? Samozrejme závisí od, od, od toho, ktorý koľko bakteriálnych kmeňov ten človek potrebuje. To znamená buď 6 týždňov alebo 12 týždňov, to človek, koľko bakteriálnych kmeňov ten človek potrebuje. To znamená, vy zistíte, čo ten človek potrebuje. Poviem príklad. Má nejaké alergie, má depresie, vy to všetko vlastne dokážete ako veci vyskúmať, že toto, toto a toto chýba tomuto človeku, keď má exémy a podobné veci. A vy vlastne k tomu za tých 6 alebo 12 týždňov dokážete vypestovať tie potrebné prospešné baktérie? Dobre si to predstavujem, alebo áno, nie? Áno, áno, V podstate ono je dôležité to, že vlastne my sa na toho pacienta, klienta pozeráme komplexne. To znamená, že na, na základe zdravotného dotazníka udáva všetky vlastne tie, tie svoje diagnózy a vlastne my na základe tej odberovej vzorky vlastne zistíme, ktorý bakteriálny kmeň potrebuje. A dostáva ten človek samotný ten, ten výstup a samozrejme tú, tú odbornú starostlivosť a, a komunikáciu, že ako ďalej postupovať. Keď sa mu teda vytvoria alebo doplnia tie kmene, ktoré mu chýbali, uh -huh. um, osídli sa ten jeho mikrobióm, ako dlho to vydrží? Nie je to len dočasná záležitosť? Uh, je, je to veľmi častá otázka a ono samozrejme závisí od toho, keď si predstavíte, že si napríklad uh, človek zlomí nohu. A keď ju chce napríklad rozhýbať, tak samozrejme musí nejakú tú aktivitu udržiavať, aby, aby bol stále kondície a tak ďalej, lebo aj, aj obnova toho, toho klubového spojenia vlastne trvá tých uh, 3 až 4 týždne. Tak samozrejme je to dôležité kvôli tomu, že my napríklad keď sa rozhodneme zmeniť uh, ten prístup k tomu nášmu telu a zdraviu, tak je dobré doplňať tie probiotika, prebiotika pravidelne. Ale samozrejme, keď napríklad sa vyskytne, že zmeníte treba ako som miesto, alebo dovolenka, alebo tak, aj to môže byť zmena v rámci toho mikrobiómu. A je dobré hlavne doplňať ho potom prebiotikami, teda tí fermentovanými potravinami. Ako náhle no, tam už ten bakteriálny kmeň máme, my ho potrebujeme udržať normálnou stravou. Čo je veľmi dobre. Takže ho potrebujem vlastne udržať. Tu kvetínka... Kvätinku, ktorú si zasadím ano. do čreva, tak tu jednoducho potrebujem krmiť, živiť, dávať jej hnojivo a polievať ju. Prezite. Inými slovami. A keď to neurobím, tak tá kvetinka zahynie ano. a potrebujem sa osidliť opäť. Ano. Tieto vedecké štúdie a vlastne zameranie sa vedcov na túto oblasť, teda na to personalizované doplňanie baktérie, sa, za, sa začala v akom momente? Išlo o pomoc pre problémov e, e, pacientov, ktorí mali problémy s črevami, alebo to bolo nejako počas e, covidu, alebo ako to vlastne celé vzniklo, že poďme toto riešiť. Ja som raz počúvala a samozrejme aj v rámci tých rôznych klinických štúdií e, vlastne takú štúdiu, že naozaj ľudia, keď už nevedia, čo už tak, tak hľadajú riešenia. A tým, že my hlavne ideme po tej príčine a dávame to riešenie takouto čistou formou, tak je to niečo úžasné. A vlastne, keď si pozrieme aj v rámci obdobia covidu, tak sa hovorilo, že napríklad veľa imunity a to trávenie, vstrebávanie má veľký význam aj na podporu toho nášho zdravia. A tým, že vlastne, keď som čítala aj v rámci štúdie, tak dokonca ďaka tým personalizovaným probiotikám sa znižila doba hospitalizácie o minus 5 dní u covidových pacientov. Tým, že naozaj, že sa podporil ten mikrobiom a tá imunita je veľmi dôležité. Ono napríklad tá, tá fekálna transplantácia dokonca, keď tak pozrieme dávno, dávno, bola, keď sa to dokonca sa, spo, sa spomenalo, že sa dokonca aj ten a tá fekálna, fekálie sa vlastne aj spracovávali a ľudia v tom 17. 16. storočí dokonca to aj pili. Takže to volalo, že útoka žltá polievka. Takže samozrejme to je úplne, že ako dávno, dávno a tým, že vlastne človek ako ide dopredu a samozrejme aj tým, že a veda a výskum je trošku úplne india, ako v tom 16. 17. storočí, tak to je úžasné, že dneska tu takéto niečo máme a naozaj nie je to už len hudba budúcnosti, ale vieme to už aj teraz vlastne poriešiť, čo je super. Dokáže to napríklad pomôcť pri rôznych zápalových ochoreniach, čo ako je napríklad aj krónová choroba? v podstate, keď si pozrieme, že čo to je vlastne tá kronová choroba, je to vlastne zápalový proces toho daného čreva a tým, že vlastne doplníme tie bakteriálne kmene, teda ten butyrát, alebo tie probiotika, prebiotika, tak tým pádom vlastne zamedzíme tomu, aby tam ten zápalový proces vlastne vznikal. A samozrejme vieme to vlastne aj doplniť vďaka tým probiotikám, tým, že naozaj zistíme, čo, čomu, čo k tomu danému človeku chýba, tak tým pádom vlastne vieme to robiť aj preventívne. To znamená, že a, a vy dokážete vlastne aj pomôcť človeku s krónovou chorobou a tým, že mu nasadíte tieto personalizované probiotika, že jednoducho sa vylieči a už tú krónovú chorobu nemá? Ono on, samozrejme, ako som hovorila, každý má ten mikrobióm individuálny a on každý z nás je jedinečný. Hej. Takže to je dôležité, že vlastne my to na základe toho testu zistíme, čo tam človeku chýba a podľa toho doplníme. On samozrejme je to dlhodobý proces, hej, keď tam už niečo sa vyskytuje dlhodobo, je dobré vždy, tá, tá, prevencia je vždy vlastnejšia ako tá liečba. Keď to napríklad človek vlastne zachytí skôr, že sa niečo deje v tom, v, tom, v trakte, je dobré vlastne aj v rámci prevencie. Hej. Treba si povedať aj otázku, že kedy bol človek na na preventívnej prehliadke, aby sa vlastne ľudia o seba starali a vlastne aj to je dôležité vlastne, aby si aj vnímali samu sebe, samých seba, že keď sa nám niečo objaví na koži alebo sa niečo, niečo cítime, nejaký diskomfort, je dobré naštíviť toho lekára a pýtať sa na to, že hľadať to riešenie spolu s ním. Vy ste si vyskúšali tieto personalizované probiotika aj sama na sebe? Veci to občas zvyknú robiť, <laughs> že si nejaké novinky na sebe odskúšajú. Vy ste si niečo vyriešili takýmto spôsobom? Skúšali ste to? Áno, áno. Ja som zase taký človek, že ja keď niečo nevyskúšam na sebe, tak to ne, nie, je to ako... že som o tom presvedčená, tak ja som hlavne po covide, po očkovaní aj po tehotenstve mala ťažkosti v rámci aj tých hormonálnych zmien v rámci laktozovej intolerancie. Tak ja som vlastne, ja hovorím, že tá priepustnosť, ja, ja rada spájam súvislosti a ja hovorím, že tá priepustnosť, treba už s priepostnosť o kože, tak ho teda idem vyskúšať, čo to spraví, hej. Tak hovorím mužovi, že ideme do toho spolu. Bol to način, že čo, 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 čo sa zase bude diať s ním, lebo on je tiež taký, že keď idem ja, tak ide aj so mnou, že by, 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 by sme sa navzajom podporili. No a tak vlastne ja som si zistila, vďaka tomu testu, že ktorý bakteriálny kmeň mi ich vlastne chýba. Doplnili sme, no a môžem zaklopať, že, že čo týka tej lepšej, tej trávenia, vstrebávania, kľudne aj tie mliečne bielkoviny, už pomaličky môžem kľudne už bez problémov užívať. Lebo jedna vec je pokusy na myškach. Áno, áno. A pokusy na sebe máte ešte aj nejaké, um, ono sú to zrejme také pomerne nové metódy, už mm -hmm. máte nejaký feedback od pacientov, že im napríklad pomohlo takéto personalizované nasadenie probiotík vyriešiť nejaký zdravotný alebo duševný problém? Uh -huh. Máte už, uh -huh. už sú nejaké štúdie, už sú nejaké výsledky? Uh, napríklad uh, mali sme pacienta, ktorý mal třeba, třeba histaminovú intoleranciu no a, a vlastne dlhodobo vlastne riešil čo a ako a tak to teda vyskúšal a on vlastne zistil, že vlastne to zapalené črevo, ako je zapalené to črevo tak sa to objaví aj na tej koži. Väčšinou tí histaminici majú takú drsnejšiu kožu. No a vlastne on potom vlastne prišiel a povedal, že ja mám takú jemnú kožu, čo sa so mnou deje? Vlastne doplnili si tie bakteriálne kmene, zacelili si tú členú sliznicu, tým pádom v útokách tie kvetinky odtiaľ nevychádzali, teda tie probiotika. No a tak tým pádom vlastne videli sme, že vlastne aj tak koža, hej, má, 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 veľký vplyv aj v rámci toho trávenia, strebávania. A tak napríklad aj mm, osobne mm, v, v rodine máme vlastne pacienta, dokonca mama, má diabetes a, a ona má, má, diabetické nohy. S tým, že vlastne sme zistili sa premostenie v rámci priepustnosti čreva, priepustnosť kože, aby sa aj tie nohy v rámci tej, tých exémov pekne vlastne ucelili, Taktiež sme išli formou testu, doplnili sme tam tie probiotika, prebiotika, čo sú veľmi dôležité na to trávenie, strebávanie. No a samozrejme, veľa prvé dva týždne bolo neskutočné, lebo ten, ten, ten organizmus sa vlastne zbaví tých zbytočných látok. Vlastne to, a, a vlastne potom sa to vlastne pekne aj zahojilo v rámci Tých nôh. a vlastne keď išla mamka na, na tú prehliadku, čo chodí v rámci diabetológie, tak diabetoločka bola nadšená, že vlastne aj glikovaný hemoglobín sa pekne vlastne upravil, ale zároveň aj tá koža bola pekne vlastne celkom iná ako, ako predtým. Mhm. Takže naozaj to je super, že sa to dá spojiť. Čo sa týka detských pacientov, aké vlastne sú výsledky u nich? Máte nejaké už... Feedbacky? Áno. Napríklad veľa, veľa, mamičiek tiež, keď im aj lekár prednostne nejaký iný inej skupiny treba z tých liekov, ktorý mamička treba z nesúhlasí alebo tak, že je to vlastne zaťažujúce pre ten maličký organizmus, tak naozaj vďaka tomu testu vieme vlastne doplniť aj tie bakteriálne kmene. A samozrejme aj tie exémy sú potom vlastne po, po tých troch, štyroch, vlastne týždňoch, týždňoch už úcela uh, nejšia. Bo tá priepostnosť čiže, už súvisí, um, to priepustnosťou kože, či už je to malý organizmus, väčší a samozrejme aj um, zdravší organizmus. Uh -huh. Ako sa na tieto nové vedecké poznatky pozerajú všeobecní lekári, keď uh -huh. s nimi komunik komunikujete? Uh, vítajú to a spolupracujú, alebo sa skôr na to pozerajú zatiaľ medzi prsty? Uh -huh, uh -huh. Ono, samozrejme je to individuálne. Hej. Uh, ak dobrého lekára poznáte tak, že sa s vami rozpráva, pozerá sa na vás a, a aj, aj vníma to, čo hovoríte. A naozaj, že keď beriete ako pacienta komplexne a že si ho vypočujete, tak ten dobrý lekár hľadá riešenie či už je to aj v rámci tej alternatívy alebo v rámci odbornosti, ale keď to vieme pekne sklbiť a ten kľúčový je samozrejme ten pacient, a keď to vieme takto sklbiť a vieme mu ponúknuť tomu pacientovi to riešenia a keď sa on rozhodne, tak je to pre neho naozaj, že benefit, je to vzájomná spolupráca aj vzťah medzi tým pacientom a tým lekárom a zároveň vlastne si budujú aj ten vzťah. To je veľmi dôležité v dnešnej dobe, lebo väčšinou na preventívne prehliadky sa zabúda niekedy, nestíhame a tak ďalej. Ale tým, že komunikujeme s tými lekármi a naozaj, že je tu osveta a edukácia tak to je veľmi dobré, že si ten uh, lekár, naozaj ten odborník uh, z jednej oblasti môže vlastne prepojiť uh, aj inú oblasť, či už v rámci mikrobiológie a tak ďalej, ako to v tom, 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 tom trávení vlastne funguje. A je to naozaj, keď sa berie ten človek ako komplexne, tak vieme, mu, vieme, vieme toho uh, pacienta robiť nielen šťastným v rámci toho serotonínu, a toho hormónu šťastia, ale samozrejme, aby aj on sa cítil komfortne. Napríklad v rámci gastroenterológie, keď pacienti majú niekedy strach toho gastrofibroskopu, že už, že čo, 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 sa bude diať, že koľko, čo mám jesť a tak ďalej, ale niekedy aj ten diskomfort, keď tam náhodou ten lekár nič nenájde, tak toto môže byť ako takým riešením, že zistiť si pohodli domova, čo nám vlastne chýba a doplniť to, čo vlastne ten človek potrebuje nám z toho mikrobiomu. Tak, pani Vadovičová, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli do nášho štúdia a želajme si, aby všetci pacienti boli zdraví a šťastní, nech majú tú hladinu serotonínu aj vďaka mikrobiomu, a teda najmä vďaka mikrobiomu čreva a vysokú. No a vy, aby ste nestracali trpezlivosť a pomáhali vo svojich vedeckých výskumoch a svojimi vedeckými výskumami ďalej pacientom. Ďakujeme, prajem vám pekný deň. Ďakujem aj Dobre. Dovidenia. Vám thank <laughs> you